Páčia sa vám? Iste, že sú vkusné, vábivé. Sú to slávnostné tabule. Ako vidieť, dvovtipní a zruční majstri čašníci a kuchári nezabudli na žiadnu príležitosť. 12 čašníkov a 10 kuchárov 3 dni súťažilo v prvom kole celoštátnej súťaže, ktorú usporiadali stredoslovenské hotely Ružomberok v Žilinskom Polome. Prvé 2 dni súťažili v krajských špecialitách, flambovaní a dohotovovaní jedál. Komisia tretí súťažný deň hodnotila poslednú disciplínu, prípravu slávnostných tabúľ a obložených mís. V odbore kuchár zvíťazil Ján Čáni z hotela Jánošík v Liptovskom Mikuláši. S čašníkov si najlepšie viedol Bohuslav Koukal z Banskobystrického národného domu.